Dobrú chuť. Takto budem čakať. Tam je až tak rýchle nie sú. Čo to je za... Prečo tu sú 3 oči v sebe? Takže ahoj, ja vás vítam u dnešného videjka a dneska si zahrajeme Doors Are v novom update, ktorý práve má mnoho achievementov. Máme tu sodu, máme tu Queen, máme tu veci, poschodia, Rocky Road a Hard Place, achievementy. Môžeme aj tu na to urobiť krucifixikom. No a to najlepšie, admin panel, teda počkajte ešte raz, a to najlepšie admin panel, spawn entities, items and troll your friends, cannot gain progression while enabled. Takže si ideme nakúkať čo najväčšie číslo a survive the Draco Broxer replicity. OK, nové achievementy tiež, to som hovoril. A v Mines to isté achievementy, baby hands. Sú aj nové, aj z druhého. Ale my si ideme zahrať hotel s admin panelom. Takže pripojte sa. Toto napíšeme. Jej! Na čo ideme, keď tu máme admin panelu? Môžeme si dať next room. Easy. A kde je kľúč? Nikde. Sa mi to tak rýchlo krúti, to sa mi nepáči. Veľmi rýchlo. A hneď si dáme božské z nebe. A máme tu toto. Zapaľovač. Ktorý tiež nechceme. Veď máme tu kopu vecí. Máme tu pivo. Kde je moje pivo? Ja, to som im dal. Tak na dobrú chuť. A ja sa som do piva. Máme toto. Máme tu si dať. Čo ja viem. 60. Ktorý tu ani nie je. Jo, on chce, aha. Boys, wait for me. Jak ti ho mám dať? Počkaj, ti to urobím jednoducho. Počkajte na mňa, chalani. Áno. Áno si. Ja nevedeli, jak som to mal urobiť, aj keď sa mi to vie podariť. Kde A20? Dobrú chuť. A hneď si sa vyhlási. Nič? Žiadny achievement? Nič? Kde sú moje achievementy? Dobre, ja tu mám asi pokazené. Tak vyskúšame sodu. Jo, a nič. Nič. Máme si vyskúšať. A
Kde vedie táto rúrka? Dobre, vy ešte máte? Čo zase píšu? Čo chcú? Vitamíny? A rešasíka prebehneme snať. Dobre, tak tu vitamíny. Vitamín. Nech sú zdraví. Vitamín 3. Oh, bože, to som... Ja som nevedel, že to bude po 3. Teda, ja som to vedel, len som zabudol, že to bude po 3. Ach, bože, jaké ťažké. Poďme. Ach, bože. Sí, panečky. Sí. Kde sú? Hello, I'm here. To sa tak rýchlo hýbe. Osemnáct. Pomaly ideme, fuj, handba. Prosím, predstavujem vám nový Rex šaumaty. Teda čo? Ach, bože! Tak to môžem potromkať. Yes! Jak tu na takto budem čakať. Ticho. Kde sú tak dlho? Tu na niečo možno dobre bude. Tu je. Nič dobre nakoniec. Oni zistia, že som... Ježiš, ty si to nemal piť. Ja som to nechal na tohto. Vieš čo? Ja sa trápim. Ja mu pred očami otvorím, keď on to nájde. Kámo, kľud, ja si chlapom vitamín. Sviečka. Fuj, sviečka. Aha, X-kom. Ale my máme tu na sviečku, dokonca tú vzácnu. Počkajte na mňa. Všetko sa hýbe. Však dostanete, čo chcete. Vitamíny až tak rýchle nie sú. Čo to je za... Prečo tu sú 3 oči v sebe? Nechápem. Ja zase tu na nosikovi. Yes. Prečo som zvedaný, jak obudu dať? To sa pobeží, nie? To som možno ani nemusel. On takto na ňo položil. Pozor na ruky! To hovorím! Ja sa revážnem. Gubi, fudžu mi to je. Dobre, tak ja nemám božské z neba. Tak. OK, ja ich počkám v ďalšej romke. Ten nový admin panel, to je taká vtec. Hej, tak počkaj. Tak, nič ťažké. A vesmíraš. Čo to bude za entita? Ešte raz. Môžem tam byť ja, akože...
A bože. A to sa ešte zabavíme. Nebojte. Už je ďalší. Tak ja neviem, akože asi toto. A že na toto mám zabudnúť teraz. Ja mám dve tieto. Tak jedno si vypijem. Do šťastie. Otvárajte dvere. Tak. Spavneme si tu. Ja bežím v kuchyni. Ježiš. Prečo si sem nedáme viac figuriek? Bude to ľahšie. Figurková armáda. Počkajte. Ne. Ja každému divnem smuty. Romeno give smuty. Ale dobré smuty. A každý smuty? Jo, aha. A nemám to dokonať. Aby nebolo málo, tak si dáme takú hitparádu figuriek. Aj radšej k tomu. Je to 100-krát ľahšie, musím povedať. Je tu náš prekryčarný. Pomenáme na copyright. Pijete pivo vôbec? Oni tam zabávajú. Tak čo my? Počkajte, ja to rozbijem. Kde sú tie? Dobre, to nestačí. Ideme do rozbitia. Lenže je toto? Neviem, ale už to je rozbité, dobre. Poďte sem, figuráci. Figuráci. Vram. Oh no, Ješko Sonic. Prekročí 50-ku. Hej, chalani, už to máte? Počkajte, rozbijeme to. Jak zazní. Už. Ja, už to bolo. Ježišmaria. Svätého Jozefa. Kde sú všetci? My sme tu s makarónou. Tak to je frajer. Joho. Akože som prešli. A napíšem kam. Aký je kód? Ja viem, ja som to už rozbil. Ježiš, on fakt hľadá.
Tetička. To hľadá, ten nájde. Ale čo nájde? Prdmakovi prebo už to je otvorené. On nezabočil, Pane Bože. Aha. On teraz je vystrašený. Bože, to som možno dokážel. Humans. Humans. Hola. Malo el goblino. Hela, hermano, el goblino, el primo. Give guard. Ako som vymenil ľudí? Sus, Braško. Vieš čo, Braško? Zoberieme si takúto vec od teba, si kúpime ju. Dáme to tebe, mne. Nájsť nám stačí na výhru. Joj, ty si aký šťastný. Čo robíš? Ja toto pivo už vypijem. To nie je pivo. Neboj, Braško. 57 som narátal. Neboj, ja mám taký Romano copyright. Jo. Auto ma tak bolelo ani nevyžil. Počkaj, dáme si šampanské, šampáňo. A robí to i ja. Podľa mojich predstav. Už to má? Ano, kde ide? Tak. Jak sa tam mám dostať? To je smoothie. Starí dobrí námorníci toto pili. Tak je to pivo. Poďme to urobiť jednoduchšie. Otvor! FBI, open up. Váži, to je celé. Au, au, au. Dáme si tu viac. Au, au, au. Jak sa vystresoval, Pane Bože. Vidno to na ňom. Tak nič nakoniec. Sedmička. Osmička. Deviatka. Desiatka. Jedenáctka. Možno aj pivo si vypije.
Prečo nám to tu rušíš? Tatar jeden. Ja som smutný. Bež. Fú, to je fuška, makačka, neviem, jak to mám opísať poriadne, Ježiš. Ruky sú najhoršie, ani keď ťa zoberú, tá... Yes! Čo tam má napísané? Ok, on si nám niečo chce povedať. Asi tam je napísané daj odber. O, tam sviečka takto vysoko. 80. A že to ja s tým... Vypijem si kozla starého, dobrého. Kde je kamoš? Á, on to rývol. Asi ho štva ženku na takto. Robíme neplechy? Ó, koľko ich ide! Koľko veľa som ešte nevidel, musím odstať. Moje otrasy v mozgu. Stop. Tak akože nič sa nedielo, sa tvárme. Šesť, 87. Neviem aká. To si to kľudne rivníme. Jej, sme tu na jupi. Toto je vyšťavené, to si vyhodíme. Čo si dáme? Keby ma štvali, tak aj toto si dáme. Fúha. Neviete náhodou, ako to tam vyzerá? Tak my si to dneska ukážeme. Jo, toto je fakt všetko. Čo je tam? Aha, to má toto. Oha, to má toto. Oha. O! 90. Hneď prvý speedrun a ja to takto skipnem. 91. 92. 93. Oči akože kde sú? ...95. Ideš ale rýchlo. 96. 97. 90. 99. 1000. O, čo je tu na? Za touto bránou sú dvere. OK, tak to na... Toto asi nejak... Dá otvoriť.
Aha, to takto, nech to vidno už chápu. Što? Bež. Aha, ja som zabudla na figurku. Dobre, tak si dáme smuty naše. Na zdravie, narazku a na neviem čo. Na čo sa dáme smuty? A to je jedno už. Tu asi máme výpredaj už. Smuty dožrate. Ešte jedno. Žiadny problém, teda teraz akože ide problém. Takto sa to dá rozbiť na čo už nejaké deti sa asi hrali. Hello, how are you? Hop, tam si to všetko dáme. A akože, haro, dobre. Ide sa na to. Jedno tam. Áno, nie, áno. Idem na prvý pokus. Ach, bože, jaké ťažké. Sedmička tam nebola. Sedmička tam nebola. Oh. Uj. Čo? Je ešte teraz vypnuté? Povedzte mi to niekto. Asi 9 to nemá vyčo. Zabudaj. Ježiši. Tak som to. Ešte teraz je zapnuté. Pozrite sa. Jakže je tu figurka, že som ju vymazovala? Dá sa tu spavnúť rush? Asi nie. Dobre, tak...
prosím, potlesk. Jupi! Takže ďakujem, že ste toto dopozerali do konca. No a dúfam, že toto videjko sa vám tu páčilo. Teda dúfam, no a teším sa u vás na ďalšie videjko. No a pa.